Cibule mají vrstvy, zlobři mají vrstvy. Jednoduchá matematika. Čau. Zdraví vás Vito. U 12. pokračovania našeho let's play na hru. Na hru Resident Evil 5. Let's find her. Dobre. Som zvedavý, čo nás v tejto partitúrke bude čakať. Nevkuji. No pekne. Dobre. Dajme na to. What? No. Dobre. Od Resident Evil jednotky, dvojky, trojky. To má strašne ďaleko. Výborne. Dobre. Dobre. Nemusíme to tak prežívať. Ideme dál. Fuck me in the ass then. To bol headshot, sice až na tretí pokus, ale... Tio. Fuck me in the ass then. Wow. Ty sa nám nejak rozbesnili. Hošankovia. Devkuj. No poď. Čo máš? Jus. A. Dobre. Teraz máš tu toto. A mne daj ten červený. Ty vole, ja to budem musieť vypípať. To vážne. Vážne som sa znížil na takú... Menin. No. Aha. Ježiš, ty si retardovaná. No. Ty si retardovaná. Ty si úplne... Vyretardená. Dobre, Shiva, neprežívaj. Shiva. Keby si nebola taká vyfetená, retardovaná, tak by sa nám možno aj lepšie spolu hralo.
Nemyslíte si to, paní? No. To už nebude veľa partíčko, podľa mňa. To... Už... Už pomaly finišujeme. A keď hovorím, že to bude finish kvantum, tak to bude finish kvantum. A likričkou tu máme zase, ty vole. A ja nemám nič iného. No. Kokos, koľko ich je? Ty vole, ono už nemôže? Šiva je krásne na tom s nábojmi. Už nemá ani hovno. Čakaj, ale strílej! Bože. Bože. Krava. Poď. Ne. Ty vole, teraz budeme ísť pri minách. Tento stačí tu streliť. Našťastie. Nikto nestrieľa. Alebo nie do mňa. Majú štíty. Au. Tak to som... uriekol. Čiva je retardovala. Neviem síce kam mám ísť, ale to sa zíde a tu by sme máme novú zbraň. Tak. Oh, the power's out. Fuck me in the ass then. Budem hľadať ešte power, hej. To nemohli dať jednoznačne. Fatality. Poď.
Šivo. Bam. No vidíš, aký mám resource, jak svinia. By si mal s tým šutiť. Ty vole, nikto to už nemôže zobrať. Ty vole, vyhod si trošku. Vyhod si z kopytka, šivo. Ouroboros is a new DOW, and you're planning on selling it to terrorists. Good guess, but no. While it does resemble the BOW based on the progenitor virus, I have no intention of selling it to terrorists. Then what are you using it for? Evolution. It's a philosopher's stone, one that will choose through DNA who shall proceed to the next stage. My vision and his combined, now made a reality. Evolution? What are you talking about? Oh, you'll find out soon enough. Everyone will. Too bad. Looks like he wasn't worthy. Only the chosen ones are fit for the coming new world. Stella, wait! To jaké hovado sa z neho stalo, hej! Ty vole, čo mám robiť akože? What? Dobre, jak... Dobre, serem ti na to. On si to zoberie. Ty si retardovaná, že on si to mal zobrať. Trúba. Ešte tu máme jedno. Jo. Wow. Ty si retardovaná! Na čo tam ideš? Ej,
Ja si pripravím granát. Granát nemáme. Prečo si to zahodila? Nie, nemôžem obrnúť. Však máme vybitý ony. Ten... plameňak. Pozor, kik. S, jak svinia. Ja som aj zavodol, že to je tu ešte. OK, v tom prípadku... Equip broko... Nie. Equip... toto. Poď sem. Špagetičky, poďte sem. Toho zložíme. No zložíme jak nič. No pozri na to. Teraz. Bám. Hehe. Šiva, poď sem. Burn in hell, bitch. Hop. Teď. Jedna. Teraz ho napal. Pekne. Au. Pasce. Aha. Už sa zase vsákol. Zoberie nám veľa oných nábojov, ale... to nič neznamená. Znamená len jedno, že... wow. No zober to, ja zatiaľ zoberem... nezoberem. No poď. Brni ho však! Si retardovaná. Však ho čo robíš? Však ho zabí. Aj. No. Ty. Si jak je blino. Už som je... dopi... Čakaj, ale prečo ju tak zabíja? Čo, čo mu trudbe už? Hurá! Je to tam. Ty kokos, hen tak nás vyčerpať? No. To som zvedavý. Čo nám ostalo? Nič také. Podstatné, ja mám empty hento. Heru sme ani nezobrali, tých máme veľa. Hento nič, náboj akurát do neho máme. Nevadí, ja sa s vami uvidím u ďalšieho partu a do tej doby papík. To je konec!